to zombie, tak ideme si to vyskúšať. Áno, hrajem to zombie. Ideme asi do toho dva players. Tu už nemôžeme, tak ideme do toho tu. Ten už išiel. Tak budeme musieť počkať na ďalší autobus, ktorý pôjde. Už tu je. Počkaj, ja si vyskočím a lifnem. Tamten mal. Tak si tu sadneme. Som možno tu prvá v tomto autobuse, takže sa mi zdá, že idú do tamtého. Aj tu idú. Som to ako nečakala. OK. Si tu, ten chlap je tu. OK, ste dobrí. Dobre, my už len 21 a oni ešte len 53 a 2. Neviem, ale dneska sa pokúsim vyhrať. Dúfam. A dúfam, že vyhrajem aspoň trošku, alebo sa do takého maličkého konca dostanem. Takže som veľmi zvedavá, že či vyhrajem. Tu je tá škola. Nečakala som, že bude taká. Som čakala, že bude mnoho taká proste zombická. Ale inak v poho škola, jak naša. Proste v poho učiteľka. Ale že vraj sa má z toho stať potom nejaká hruza. No dúfam, že za oknom nebude stať nejaký mimozenšťaň. Alebo zombie, ja neviem. OK, táto holka Mamo. Tak ja budem teraz hovoriť na minútku po rusky. Táto dievočka mňa pribdiehla. Konečne od tej prugánky. OK, už prestanem. Tu je moje miesto. OK. Čo by nie? Dobre, idem si zobrať ten proste vozidlo. To vozidlo, brum. Neviem, že či má principál otvoreno. Hej, principális, halos. Haló, si prítomný? Jaj, bože, z toho budáca. Dobre, tak si zoberieme tento. Tento je lepší. OK, máme to. Tak možno ideme vonku do obchodu. OK, viac ľudí idú. Skip class. Áno. Oh no, ja nemôžem to nechať tu. Tak dobre, už tam máme buď. OK, som tu. Tá panšťalka je docela aj taká pekná. Poho, chápem. Asi máme tu zostať a ona niekde ide. Počkaj, čo tam píše? High School? Počkaj. Takže my budeme prežívať ako tých zombíkov a čo zatím ona zomre. Asi to tak je. Možno to je zabíjačka, alebo ja neviem. Proste asi nás budú zabíjať zombíci a my ich máme byť. Ja neviem, čo to je, ale asi píše nejaký riaditeľ alebo principál, ja neviem. Ale ona teraz hovorí, že ide niekde o napríklad klub principálu, že dorazí späť.
Ježiš, ten chlap čo robí? Veď on je tak slanatý a mi nedá pokoj. OK, niečo tu píše Jonel, Fritchan, toto a potom... OK, už chápem, že večer budú za oknami tu nejakí bubáci, alebo ja neviem, zombie. Už chápem docela, ale ako to vysvedlo by som si chcela zobrať. Ale není teraz, pritom je od principála, lebo pán principál už nemá otvorenú kanceláriu. OK, už sedím, lebo teraz musíš... Počkaj, teacher coming back. Už je dorastu. Už je tu. Pani učiteľka. Dobre, čau. Ja idem preč. Kýpka. Kat. OK, ideme preč, hej. Idem preč. A nedá sa ísť z hodiny. Tak dobre, budem učiteľka. Ešte tu máte niečo na jedenie? Asi nemáte? OK. Počkaj, čo píše? Una purque por cortese Lamanda. Ty si Číňan alebo Brazíl? Jan preukau Costana Lamanda. Hej, prestaň hovoriť, lebo učiteľka tu niečo hovorí a ty len tu po brazílsky, alebo ja neviem po jakým hovoríš, chodíš. OK, prestanem byť drzá. OK, ale ten chlapec vedľa mňa tiež taký iný. Ko nechápem. Teraz tu... tak ja idem hore, čau. Sorry, ale ja už chcem ísť. To je skladka nejaká. Počkaj. Už sa dá ísť von. Tak ja idem do kancelárie. Jasne. Principál už má otvorenú kanceláriu. OK, sorry. Nemáš. To nemáš. Nechcel byť som, ale dobre. OK, otvorím si. A tu nedá sa. Nic sa nedá. Tak dobre, idem si potom ten vozík, hej. Možno ho niekto opisil, alebo tak. No. Tam ty už sedia na meste, takže ja si ho môžem kľudne zobrať. Dobre, tu je nejaký vozíček. Tak si ho zoberme. Kto to tu vymyslel? Ako, sorry, ale čo to je? Tak to asi budem tak chodiť a sa pláziť. OK, už idem preč. Čau. Ako, sorry, čo to je? Dobre, ale aspoň nejaká vec. Hej? Aspoň ešte ten vozík, ale OK, je to rýchlejšie. Goto, skat. Neviem, čo si mám vybrať, ale asi Goto, History class. Lepšie. Ale tak ideme tu lepšie. Dobre, stanem už. Čau. Aha, to ja mám ísť niekde tam. A kde to je? Sme tu. Ako, sorry, ale je to lepšie. Ale chcela by som ten vozík strašne. Prosím, môžem byť s tebou na tom vozíku? OK, čau, pôjdem s tebou. Mám si ten vozík. Dobre, mám ten vozík, hej. Budem sa tu zabávať s ním. OK, ide to. Ako som nečakala, že sa tu sami presunieme, ale som čakala, že sami tam pôjdeme, ale ja som nevedela, akou cestou.
Keby tu boli tak viacerí tých vozidiel, tak by každý z nich mal. Ale tak máme len 3 a jeden z nich je proste umývací. Tak dobre, ja končím a čaute v ďalšom videu.